Cesazionizmus učí, že duchovné dary skončili v dobe apoštolov, keď bol dopísaný kanón. Toto je heretické učenie, lebo Satan nechce, aby sa Boh prejavoval skrze svoje nádoby a preto tí, ktorí to hlásajú, sú oklamaní, hlásia obmedzeného Boha. Duchovné dary platia aj pre nás, lebo v skutkoch 2.39 sa píše, lebo toto zasľúbenie patrí vám i vašim deťom, čo sú ďaleko, ktorýchkoľvek povolá Pán náš Boh. Takže tu je jasné, že tieto dary platia aj pre nás z 1. Korinským 12. a 14. kapitole. Aj mňa si Pán používa cez duchovné dary, dar poznania, dar rozlišovania duchov, dar múdrosti, modlitba v jazyku. Mám sestričku, ktorá má dar výkladu jazyku a tak úžasné výklady a úžasné posolstva má pre nás, že to ozaj človek nevymyslí. Sláva Bohu.